Chaviva Rejková sa narodila ako Marta Rejková dňa 21. júna 1914 v Prírožňave. Bola jednou zo šiestich detí nemajetných rodičov Arpáda a ST Rejkovcov. Po vojne sa rodina presťahovala do Radvane pri Banskej Bystrici, kde absolvovala ľudovú školu, ale pre zlú ekonomickú situáciu rodiny musela zanechať strednú obchodnú školu v Banskej Bystrici. Začala pracovať v železiarstve. Pri povahových črtách hovoríme o aktívnej a energickej mladej žene, ktorá bola plná optimizmu a odvahy. Svoju aktivitu prejavovala i v angažovaní sa v sionistickom mládežnickom hnutí Hašomer Hacajer, v ktorom prijala hebrejské meno Chaviva, čo môžeme preložiť ako ľúbezná. V roku 1938 sa vydala za Avrama Martinoviča, v Bratislave pracovala ako asistentka doktora Oskara Neumana, respektíve ako sekretárka sionistickej organizácie Židovský národný fond a neskôr i pre ženskú medzinárodnú sionistickú organizáciu. Po vypuknutí vojny odišli s manželom do Palestíny, kde sa podielali na zakladaní a budovaní kibucu. Pre rozdielne ideové názory sa s manželom rozišli, ale zostali priateľmi. V roku 1941 sa stala aj členkou tajnej židovskej polovojenskej organizácie Hagana. Následne absolvovala výcvik v úderných jednotkách Palmach a intenzívny vojenský výcvik pod organizáciou Special Operations Executive. Britská tajná služba MI-9 zorganizovala operáciu Amsterdam, ktorej cieľom bola podpora zostrelných pilotov a organizácia ich utekov v Strednej Európe. Do nej bola zapojená aj Chaviva Rejková, ale už pod menom Ada Robinson. Keďže podľa platných britských zákonov nemohla ako žena vykonať výsadok z lietadla ako jej mužskí kolegovia, Chaviva našla iný spôsob. 17. septembra 1944 pristála bombardér B-17 na letisku 3 Duby na povstaleckom území. S vysadkármi sa spojila 8 dní po ich vysadení v Banskej Bystrici, ďalej nadviazala kontakt s predstaviteľmi židovskej komunity, ale zároveň sa dozvedela o krutom osude svojej rodiny, ktorá bola deportovaná do koncentračných táborov. Okrem pomoci s so ostrelným pilotom sa Chaviva podielala i na pomoci židovským utečencom, deťom a výcviku židovských partizánov ako samostatnej jednotky, ktorej sa stala súčasťou. Po porážke SNP sa skrýli v Nízkych Tatrách, kde boli pravdepodobne po zrade odhalení pri Pohronskom Bukovci proti partizánskym komandom 14. divízie SS Galície. Časť z partizánov bola zabita na mieste, časť zranená a niektorým sa podarilo utiecť. 1. novembra 1944 bola zajatá aj Chaviva, ktorá netajila svoj židovský pôvod. Vo väznici Krajského súdu v Banskej Bystrici bola vypočúvaná a mučená. 20. novembra 1944 bola vo veku 30 rokov zavraždená v Kremničke jednotkami pohotovostných oddelov Hlinkovej gardy a Einsatz H. Po vojne boli jej telesné pozostatky pochované v Prahe. V roku 1952 prevezené na požiadanie štátu Izrael na bojenský cintorín v Jeruzaleme. Aj tu je považovaná za hrdinku. Posmrtne získala hodnosť podpulkovničky, je po nej pomenovaný napríklad kibuc Lahavot Chaviva, ale aj Izraelské vzdelávacie centrum a mierová cena v Nemecku. Ďalej je čestnou občankou mesta Banská Bystrica in Memoriam. Pri pamätníku SNP v tom istom meste sa nachádza záhrada s jej menom a pamätníkom. V roku 2021 jej udelila prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová štátne vyznamenanie Rád Ľudovita Štúra 3. triedy in Memoriam za mimoriadne zásluhy o demokraciu, jej rozvoj, ľudské práva, slobody a ich ochranu. V roku 2014 bol o Chavivej Rejkovej nakrútený dokumentárny film pod taktovkou režisérky Anny Gruskovej s názvom Návrat do horiaceho domu, ktorý sa odvoláva na jej výrok pred nasadením v misii Amsterdam na Slovensku. Citujem. Medzi šťastím jednotlivca a splnením si povinností som ako matka, ktorá sa vracia do horiaceho domu, aby zachránila svoje deti. Konec citátu. Dnes si pripomíname 110. výročie narodenia Chavivy Rejkovej.